byť a či nebyť, kto mi odpovie, čo šľachti ducha viac. Či trpne niesť strely a šípy, zlostný šťastie by, či pozdvihnúť zbraň proti morbiet a násilne ho premôcť, umrieť, spať, nič viac a myslieť si, že spálkom tým sa končí srdca bôľ a stovky hrôz, čo súdené sú nám už umrieť, spať. Tovar je náš vytúžený cieľ, spať a zda snívať, ale jaká nás, keď unikneme svetským krúťavám, čo spánku smrti prisnie sa nám. Váhame, práve táto obava nám predlžuje strasti života, čo v spánku smrti prisnie sa nám. Byť a či nebyť, čo spánku